Kráľovna je veľmi pragmatická. Všetci sme ju vnímali ako matku. Chcem osobne vzdať hold Dajane. Dajana bola veľmi šikovná manipulátorka. Kráľovská nevesta Dajana vydala knihu a nikto o tom nemal najmenšie tušenie. Stala sa pre kráľovnú verejným nepriateľom číslo 1, pretože ju nemohla ovládať. Šachová partia popularity a majestátu. Lady Diana versus Alžbeta II. V dokumentárnom seriáli o legendárnych konkurentoch Rivali. V útorok o 21:00 na Dvojke.